Som docentom humánnej geografie, ak vám to niečo hovorí, na Univerzite Mateja Bela a urobil som 25 štúdií vedeckých o tomto meste. Takže viem, o čom hovorím. A v podstate z mojich štúdií množstvo vecí sa dá vyčítať. Sú tu dve veci, na ktoré by som chcel nejakým spôsobom upozorniť. Predovšetkým ako bežnému občanovi, nie som členom žiadnej inštitúcie ani poslancom mesta, toto ešte musím povedať, som obyčajný občan, ktorý má právo voliť a ho využíva. A dobre si premyslím, čo budem voliť. Túto chvíľu máme voliť. Túto chvíľu v tejto miestnosti, veľmi vzácnej, pre poslancov mi chýba prvý občan tohto mesta. Neviem, kde je, aký je jeho program, ale mal tu byť. Ja by som jednoducho isté veci, ktoré v túto chvíľu padajú na hlavy inžinierov, architektov, na útvar hlavného architekta, tak pozrite sa, sú isté inštitúcie, ktoré sú poverené, aby plnili, jak sa povie, príkazy prvého občana tohto mesta. Koho pieseň spievaš, ako je to, či chlieb, vieš, koho pieseň spievaš, tak ďalej, vieme, o čo ide. Takže takto tu vychádza, nejako, že útvar bol poverený riešením istých vecí. A tak ďalej. Ale hľadajme, odkiaľ vyšla iniciatíva. Ja hovorím tak, v takýchto mestách, ako je Banská Bystrica, sú dve veci chránené, alebo dokonca by som povedal tabuizované pred investormi. A to je staré mesto v európskych mestách a zelené plochy. Áno. Tieto dve veci nechránené, jak sa povie, občanmi chránené. Dlho trvajúce chránené. Niekto tu povie, Bystrica má obrovské množstvo zelených ploch. Veď tuto je pár metrov Urpín a tak ďalej, ale kto pôjde, ak sa povie, s deťmi a s kočíkmi na Urpín, ktorý, ak sa povie, pár metrov. Povedzte mi jednu plochu na sídlisku, ktoré bolo budované v 50. rokoch, na užitovú plochu nejakej zelene. Nie 10 metrov, ale nejakých hektárov. A to je jediná plocha pod pamätníkom. Áno. Ja som v jednej z mojich posledných štúdií napísal, dívajúc sa z tejto plochy na Urpín, že je to tak vzácna plocha, že som uprostred mesta, centra mesta, dívam sa na Urpín, nevidím nič, len zeleň, prekrásne lipy, zeleň, prekrásne lipy a dívam sa na Bystrické vrchy okolo. Tú plochu jednoducho treba chrániť. Tá plocha by mala byť tabuizovaná. A jak niekto vydal nejakú iniciatívu útvaru hlavného architekta, urobte projekty na rekonštrukciu alebo iné využitie tejto plochy, tak to je chorý človek. Čítal som, lebo o tejto ploche sa už dávnejšie diskusie, teda od primátora tohto mesta, že predsa tie lipy, ktoré sú tam, len tienia. No tak to je neskutočný objav. To je neskutočný objav, pretože stromy skutočne tienia, ale niekomu zatemnili rozum. Keď sme žili v období stredoveku a starého mesta Pražského, tak boli pojmy defenestrácie. Ale žiaľ, primátor je tak zabetonovaný, že nepomôže ani defenestrácia. O čo mi teda ide? Teda isté veci by mali byť tabuizované.
Jednoducho, ak príde nejaký investor s nejakým návrhom a s nejakými miliónmi, tak jednoducho istá inštitúcia, manažment mesta, alebo inštitúcie manažmentu mesta mu povedia, že je to zaujímavá investícia, to tu už odznelo od inžiniera Tepana. Je to zaujímavé, ale tu nie. Túto zelenú plochu, jak si Bystričania neuchránia, tak nemilujú prírodu. Ja som chcel len toľko povedať. Nemilujú prírodu. Chráňme si ju ako občania. A nedávame ju nikom. Len toľko poznáme.